Zdravím všetkých hráčov, je tu opäť a chcem spýtať u speciálu za... PSL dobraťov. Čiže rozhodol som sa natočiť viacej videí za PSL dobraťov. Mal som naponovať Q&A, lenže mi došlo, že takéto videa ja netočím. To už sú vlogy a teky a ja tu mám iba hry. No a potom viacej hry už ani nepamätám, ty kokos v kuse, buď mi tá hra padla, sekala, alebo niečo také. A tak som si vybral, ja neviem, formulu. Už ma nič nenapadalo, také niečo špeciálne. A hneď sa pustím do pretiku, zoberieme si nejakú formulu. Mám tu, našiel som tu formulu 14, tak prečo si nedá. Zoberiem si Hamiltona, what the fuck is... Custom. Ja chcem na... Medium. Dobre, máme medium. My riding skill is doesn't good. A dáme si... Ja by som si dal aj Monaco. Kanada. Kanada je jedna z mojich najobľúbenejších tratí. Marusia. Poďme. Keď sa bude tá hra páčiť, možno natočím aj kariéru. Ale tak, to asi pochybujem, že sa bude páčiť formulky. A keď... Mňa to baví celkom hrať. Akože, ja by som bol viacej spokojný s motorkami. Ale... Aj to je dobré. Aj to je dobré. No zapne sa. Tu ja mám strašne dlhý loading, neviem prečo. Yes, yes, yes! A prší, oh. Tak to nie je veľmi dobré. Ako na jazdi nemám až taký problém jazdiť, no ale ako... Ja by som bol radšej, keby sa svieti slniečko. No. Loading, loading, levels. A ideme. Budem mať takúto kameru, lebo takouto neviem jazdiť. Ja som si knutý s takouto. Ty kokos, ale... Aj ostatované dámy a páni. Prvý je Felipe Massa. Ješ druhý Rosberg a tretí je pedál. Ty kokos, však ja hovno vidím. Tak to bude pretek. Že by si... No ty kokos. Ja lepšie jazdím, jak som myslel. Automaticky mám prehadzovanie, lebo ja prehadzovať sám neviem. Hra, skúšal som, hej, ale nikto nedopadlo dobre. Som skončil maximálne tak pri trojke na rovinke. Ty kokos, ak ja nič nevidím. Oh, prepáč. Super. Jak som ho obehol. Dobre. Musel som ho pustiť pred tebou, som ho tak... ...nepravom obehol. Nech sa pozera dozadu. Ja nevidím, že je to zakrutá. Ale počkaj, ja si musím pozrieť, jak sa s čím sa pozera dozadu. Driving controls. Aha, dobre. Look back. T. Ide to? Hej. Woohoo! Ty kokos. Som čtvrtý. A to je zlé. Chcem vyhrať. Tento pretek asi nevyhrajeme, ak pozerám na to. Ježiš. Poď! Formula! Ako neviem to veľmi hrať, ale ja to bavím. Poď! Tuto rovinku ja milujem! Kebyže tráte sú v kuse rovné, to by bolo veľmi dobre. A toto zakrúta je jedna z mojich najobľúbenejších. Do teba tak popreskakujem. Ten čtvrtý. Poď, obehnem Fetela. Tak asi nie. Wow! Však som sa šmíkol. Som sa šmíkol! To sa nepočíta, jak nepravo obehnutie. Som sa šmíkol, hej? A tak som... Wow! Shit. No tak toto som prehral. To nebudem ani za boha prvý. Horý cíl. Čo je? Však ja neviem jazdiť! Pomoc! Ty kokos.
Ježiš, ale to si já nevím, si zda, škrtím tu tu formu a pak jsem robil strašně, jakoby Oni jsou hned při sebe. Nevím koko, 6 sekund jen ho ztracím. Ještě aj nabúram, já jsem. Emo, když ten dážď já nemám rád. Jen tak k tomu klapky vidno. Shit. Dobré. Jak jsem to dal, jak... Ty kokos. Jaký král. Dobré, pojď, pojď. Vytáš to. To stíhal jsem neskutečně veľa, asi tak 600. Výborný. Ježiš, jak to vyboč? To čo je? Jdeme pretěkať more. Čo mám za formulu? Nebo čo mám za jasa? Pojďme o tom. Tak já nevím podaždí jazdí. Dobre, tak budeme asi tretí. Ještě tu so svetlovou si zabojujeme. Obočka. Pojď. Wow, no chlapci. To jsem jak dal, jak král. Wow. Pojď. Dobré, tak to ani hovno, 7 sekund. Dobré. Dobré, no. Po třetí, yes. Ale radši jsem to nemohl, co když to zakýchnem a nabudám. Ne. Toto zakutu pojďme opatrně. Já vím si srandu. Wow! Ty kokos. Masa vyhrál. Masť. Krásný finish. Tretí som. To je dobré, ne? Celkovo to pretek trval nevím koľko. OK. Ideme ďalej. Ďalšia trať. Ja by som si v tom videu chcel dať Monako. Tu jsme my, Emo. Jsem třetí, jsem poslední. Ahoj, ahoj. Co je to tam, jsem poslední. Víš, tam všichni jsou boj plešatý. Mega divný. Ahoj. Dobrý večer. Tu vidíme krásné zábery. F1. Ja som dokopy došiel 85 kôl. Ja som a odišiel som 307. A to jak to ani do Bratislavy som neodišiel cez celé Slovensko. Šiat. Vydáme si opäť minúta. Všetko medium a dáme si Monako. Tam to mega pofejujem. Tu máme Malajziu. Čak, ja viem, ja sa vyznám v stratiach, ne? Malajziu by som si asi nedal. Ja nechcem Malajziu. A keď tá trať je taká široká, tam si celkom dobre ide, ale... Fastest laps. 16. Podia 17. Väčšinou som jazdil na easy, lebo som to veľmi hrať nevedel. A tak teraz som sa to naučil tak nejak hrať a už jazdím na medium. Top 10 finishes, 20, yeah. Top 20 finishes, 27, yeah. Najviac získaných bodov, čo? 14. Ježi! Most successful track, Monako. Skoro ne. Tak funguj! Čo taký tuhý load? Fraps mi to kazí. Fraps mi rozbil formu. No nič, bude tu strih a keď už budem na trati, tak sa ohlasím. Dobre.
Hrajem to mimochodem na klávesnici, žádný gamepad. Já už jsem zvyknutý hrát pretekarské hry na klávesnici. Žádný volant. No iž keby já jsem chodil na volante, ani nemám volant v počítači, iba chodím z bočku. Iž ten most, no jo. Dobre, to sú tak jemne prejdem, a je to tam, a idem. Oh, rozbeh sa na mňa tak nalepil. Dobre, toto pasažia milujem. Dobre, tak som trošku odstrelil, ale iba trošku. Ten Vettel bude druhý. Oni tam budú bojovať a na to sa vysuniem trošku dopredu. Však sú na mne nalepili. Ty kokos, ten Rosberg kúsi za mnou ide. Musím tak vybúrať alebo dačo. Nie, som fair play. Ja nemám rád také preteky, proste sa vybúravajú. Ja si to tak fair play s tými. Také veľmi pekné tesné súboje až do konca. Poď, poď, poď. To je dosť také úzučke. Oh, damn, čo. Čo, on je už za mnou. Aha, nie, dobre. Dobre, ideme cez tunel. Žiadny most, tunel. Auč. Nabúral! To som tu formuje, keď hrajem aj s Janim, ale to málo kedy. Prečo si to hrajem iba tak sám do štílu? Tam vidím. MX simulátor a formula. Výborná kombinácia. Oh. Ja to v kuse tak sundám. Debilí. Nie, on ma obehne! Oh. To som sa zľahkal. Bo ja neviem viesť väčšinou pred nej, ja som taký vystresovaný, že nesmiem to pokaziť a pokazím to. Aspoň jeden pretek na video musím vyhrať, inak to na YouTube nedám. NIE! OBA OBEHOM! A ja som, ja neviem, nebrdila mi formula na šúkalo. Bottas dal najrychlejšie kolo. Čo jo. Ty kokoze, jak ho mám obehnúť? Idem, musím ísť do risku, keď chcem vyhrať. Ty kokos! Yes, yes, yes! Dobre, teraz pojem sa za ním. Dobre. Ten tunel neviem jak, ale neviem. Ale už sa blížime ku konci posledného kola. Musím vyhrať! Auč. Dobre, trošku som si skrátil za týto. Ale nebudem fairplay, ho pustím pred seba. Budem fairplay. Ej, ale však on presne predo mnou zabrzdí. Mrd. Ešte tam som to nesundal. Ja ho musím obehnúť. Nie, ja som nabúral! Dobrej ti. Ja som už, ja som mohol vyhnať. Ja som hovoril, že ja neviem bež. A ja som ho pustil pred sebou, on mi ešte viac utekol. Ja by som sa nerad do debulkodu z druhého miesta, veď si mohol byť prvý. Nieee! Počúpaný dáš. Dobre, ešte šťastný, že je druhý. Ja musím povedať, lebo to sa mi v živote z toho heby dva raz prešalo. Na chvíľko sa nevybije mobil, ale tak to je jedno. No nič. Asi sa ohlasím, neviem, na ďalšej trati. Takže menší strich. Dámy a páni, sme tu. Abu Dhabi. Keď sa nemýlim. Abu Dhabi.
Nic, jdeme na to. Wow! Musím nastavit, aby jsem mal čisté počasí. Oho, ty kokos, na tej trati jsem ještě v životě nešel. Vím, že to za trať, ale nešel jsem ani. Yes, dobrý start jsem mal. To jak jsem vyštartoval. Ty kokos. Toto musím vyhrať. A Emo sa dostane, ne dostane. Ježiš, nevieš až rýchlo domov. Musím na dopredu k Rosbergovi. Ahoj Rosberg, wuuu. Ty kokos, to čo je za trať? Tu som v živote nešiel a to vyzerá mega tá trať. Som prvý! Á, teraz asi budem druhý. Yes, yes, yes. Ide mi to. Nie, on sa približuje. Pomáť! Nejaká veľká rovinka. Ježiš, jak som mu klepe tá formula. Dobre, ma obehol. Nebudem. Nie! Ja som sa pozrel dozadu. Ja som debil. No jasné. Wow. Ale to nemám čo tu vyhrať. Ježiš! A reštare nebudem dávať, nebudem to. Ďalšia rovinka. Je. Radujem sa. Tak, trochu obehnem. Som 15. Kukenberg. Ahoj. 5, ahoj, 10. Keď mu ten rok veľmi nevyšiel, 2014. Už išiel aj 2015, ale neviem presne výsledky tej formuly, pretože... My nemáme Sport 2 a tam ide formula. Ani nejde na Markis, ani na Dajto, alebo čo také. Ani na novom športe. Nemám kde pozrieť formulu. Ale mám kde pozrieť MotoGP. Nová Sport 2. Já jsem se otačil. Dobré, já to se. Jak jsem ho oběhl. Ježiš, jak som nič neurobil, mene. Ech, jak som ho proste pustil, ja som ho neurobil. Piat ide veľmi dobre. Neviem, jak končím, no ale tak. Podľa toho, jak ide, teraz ide dobre. Akurát takú dobrú tráť som musel prehrať. Ako neprehral som úplne všetko. Som není, nie som prvý. Dobre, Rakony ma teraz obehne. Ja som na rovinke úplne... Ty, jak som to prešiel! Jak král. Možno ešte 7 budem. Maximálne.
Tam na tamte pozície si už ja neverím. Ja tam by som... Nie, možno obehnem, neviem. Ne, som tu klepe fulma úplne, neviem, nech sa dá. Jak ide za mnou? Terem, čo sa stalo? Oni sa asi zrazili. Ale tak tu je aký súboj. A jemu sa tam pripojete. Je na to závonza. Dobre, tak asi nie, som išiel rýchlo. Maximálne na štvrtú pozíciu by som sa vedel dostať. Yes, pred Alonzom. Dobre, tak ešte môžem niečo vyskúšať. Také to si to spochybujem, ale... Skúšať to môžem? Nie, tak tu nič. Magnusen je predo mnou. Shit! Fuck. Nie. Som prehral. Šiesty. Trošku som buchol do mikrofónu, pardon. Ospravedlňujem sa. Ja musím v tomto videu aspoň raz vyhrať. Hlásim sa pri ďalšej trati. Dámy a páni, sme v Taliansku. Talianska veľká cena. Pustí ma na prac, mrdé! OK, zase štartujeme štvrtý. Není vôbec zlé. Ty kokos, ale takýto štart som nečakal. Ricciardo vystartoval to po mňa. A takže Alonso mal veľmi tu štart. No, nie, nie, dobre. Tu nejdem veľmi riskantne. Také tá šikana, no. Tu sa mi to viackrát vymstilo, že som išiel dosť tak ostro. A on sa je štvrtý. A ja som druhý! No chlapci... Mercedes idú. Ty kokos. Uuuu! Nohoooo! Ešte Hülkenberg ho obehne. Čoooo! Ja vediem! Toto tá veľká cena je moja. Toto ja viem. Aj s Kanadou, no len Kanade pršalo. Hülken... Čo? On sa až kde prepadol! No tak na to si pozriem zaznám. Ty kokos, ale Hülkenberg ide tak veľmi rýchlo. Nie... A... Tak som... Ako ja ho nechcem aj vyblokovať, lebo ja chcem ísť smerpoj, no... Ja toto som nechcel... ...blokovať. Ty kokos, ale to natrade moja! Woohoo! On až kde sa prepadol, rozber! Alonzo je... A teraz Alonzo ide po mne. Vettel a aj Hülkenberg za čo spravil. No ani za boha čo. Tak Hülkenberg a... Rosberg. Ja idem! Woo! Rosberg čtvrtý. Nieee! Dobre. Prídem to jak král. Asi ma obehne, ale tak... Nie, neobehol ma. Uhú! To je dobre. A roz... No chlapci... Rozber si ide po mne. Dobre. Na mnou je Alonzo. Čo? Neviem, neviem. Okej. Jedno kolo, neviem či to bolo najrychlejšie moje, ale jedno kolo som tu tak prešiel v takej neskutočnej rýchlosti. Ja som v kuse trimal, ja som tu v kuse, ale v kuse držal ten plyn. A som mu proste ani nepustil ho.
iba pri takýchto krajných prípadoch. Ale to som asi iba pustil plyn alebo niečo takéto. Ja som jedno kolo išiel na tejto trati tak rýchlo, že wow. Ty kokos, on si ide po mňa. Rosberg, no tak ten už ďaleko. Tu je, ak som prešiel to tu zakrutu. Čo? Ja to už viem hrať. Alonso 1 sekunda, Rosberg 2 sekundy na Alonso a Vettel 1 sekunda. Yes, na rýchlejšie kolo, 1.31. Alebo to bolo tamto kolo 1.35? Že by toto bolo ešte rýchlejšie? No ty kokos. Sledujte! Ježiš, tá hra ma baví. Mega ma baví. Je ti šikany, chodím, mám tak dej k tomu, že konec. Poď. Úplne sa mu klepú ruky v tej formule. To som mu napostil. Aj som bol presnejší. Juhu! Ty kokos! Toto je moje. Takéto pasáže sú moje. V rýchlosti šikana. To je moje. Ja to tak mám najradšie chodiť proste. Veďte, ak vyskočím jak v tej Kanade, to tak už tam až vyskočím, ty kokos. Dobre, ja som to prešiel do svoje. Ako jedno. Teraz nedám asi na rýchlejšie kolo. Ne. Ale tiež dobré. Lewis Hamilton vyhral. Je prvý. Ale ja si chcem povedať na Rosberga a potom Hülkenberga, že čo sa stalo. A tak Hülkenberga tu. No nič. Jak sa mení formula? Aha, a to je F3. A to som iba ja. Jak sa mení formula? Hovorí ty. Počkaj. A som vôbec mení formula. No nie, dobre, tu som viedol. A tam niečo spravil rozber. Tu niečo urobil rozber. Aha, prebrzdil to a... A tu jak, ja som išiel jak král na trávu. Ajbo môže. A potom tu niekde v Hülkenberg niečo spravil. Tu ho krásne obehol Alonso. Ja tam dozadu nevidím. Aj. Prečo si nemám preknúť na jednu formulu? O nič. No tak pôjde. Vyhrali sme! Ešte asi jeden pretek stihneme zahrať. Ešte jeden si dáme. Maďarsko. Aj. Wuuu! To vyhral! Wuuu! Je ti tam. Wuuu! Vyhral som. Wuuu! Je to tam. Wuuu! Ej ty, čo si vyhral? Puf, a už sa bijeme. Samozrejme, podanie rukou ja sami, doma. Tak to sa väčšinou robí, no. Tak fair play. Ježiš, tá moja stovička DX Racer je taká sexy, ja. Hrozne snáhne, dobre si ju. Kúpte si ju. Ešte je potom nejaká GT Omerta, neviem, či som hovoril. A to je tiež dobrá. Ajem. Keď budete chcieť túto sériu, akože kariéru, napíšte do komentáru, či to chcete alebo nie. Ale píšte aj, buď áno, alebo nie. Ja keď tak sa ešte popýtam niekoho, že či to chcú. No keď dotočím nejakú sériu, Bioshock alebo Dead Space. A potom tam mám ešte Outlast. No neviem, ale tak ja by som si radšej zahral tú formu. Lebo pretekárske hry nemohli ešte na môj kanál. No nič, ohlasím sa, keď tam budem.
Santu! Okej. Okay. Je to Maďarsko. Máme na to. Slunečné, jak som nastavil, že budeme mať slunečné počasie. No poďme. Štvrté miesto ako vždy, Pirelli. Neviem, má sa jazdiť potom s Michelinami, neviem, na ďalší rok, v roku 2016, má mať Michelin. A Vettel je druhý, a už tretí, a štvrtý, lebo mal strašne zlý štart. Ja sa zaradím za Ricciarda. A s Ricciardom urobíme... Oh, what the hell, what the hell, OK. Lagy, ale neviem prečo. Strašne zdarý vpred. What the fuck? Ako prakticky by sa to dalo odjazdiť, no ale... Ne. Vôbec. Ne, tak Hungaroring asi ne. Ja mám strašne slabý komp! What the fuck is... wrong with you, bitch? Oj, čo, ohlasím sa pri ďalšej trati, keď tam budem. Dámy a páni, vítajte v Belgicku! Vybral som belgickú trať, lebo táto trať je známa aj to zakrutou do kopca. No nič, poďme na to. Posledný pretek. F1 2014. Pfff, Belgicko. A teraz táto je máš piatý. Ďalej, predo mnou je ešte Hulkenberg, Massa, Alonso a ako vždycky Rosberg. Rosberg. To je trošku divné, lebo Hulkenberg a Rosberg končia tak neviem. A obidva sú to Nemci. What the fuck is wrong with you, my fucking stupid PC. Ja mám strašne... Čo je s ním? 5 korunov je hovno. Kokos. Tam stojí viacej, ak by... Nejak možno to stojí vyplatu za mesiac. A chuja utiahne. Shit. Stupinec. Dobre, stiahneme grafiku. Dobre. Výborné. Ja chcem to Belgicko. Ja to Belgicko chcem. Ok, nepojde tak, ukončíme video a... ideme spať. Už určite mám... Čest čas toto video, ale tak. A nič, uvidíme sa pri ďalšej trati. Čo bude... A dobre, tak ešte to s vami nastavím. Grand Prix, start new. Yes, aj keď máme si asi Belgicko, tak to je jedno. Hamilton. No. A teraz... To je difficulty level. To ma teraz vôbec nezajímá. Belgicko, tu je. A grafika sa kde nastaví? Dobre, uvidíme. A idem pred Rosberga. Pred Vettel asi ešte nekúfam. Koľko sa Vettel krásne obehoval. Dobre, sorry, nechto som Vettelis. Oj, Rosberga sa na mňa natlačil, toto by byť veľmi zaujímavá veľká cena. Dobre, však sa snažím. Ale zase! Hen! Ježiš, to čo mám započítať? Jesus, ale už to ide, už to ide! Ja sa pri ňom taký touchscreen. Chcem hrať hry. Aj keď stanem koľko. A proste aj tak ne. Neťahujem sa. Natáčaní. A to je aj problém toho frapu, že on stiahne toľko FPS. Jo, to sa nedá. Ale zase nechcem používať Dextory.
maps je lepší. Ale na světě je FPS komandější. Tak už se jdeme jako, pojď. Mě rozběrka přece nepustíme teraz. My jdeme po Fetova. Dobré, tak to jsem po Fetovi a zase. Ale jsme při Fetovi, tak při něm. No tak já jsem se úplně královský do těho lehl. Dobré, nech jde predo mě. No ty kokos, jak ti jde na seba. Čo? Dobré, teď se ostane před něho. Musel skorej brzy. Skôr, no. Skorej. To je také, ale. Jednické. A tak, dead in this one. Why not? Jedno kolo tu trvá 2 minuty. No nevím, toto bude riadne čest. Chceš čas? Poďme. Fetel to, čo má za rovinku? Šalom, kusí na tej rovinke dať. What the fuck? Čo má DRS? Jo, chovám, každý rok na formule sa tie pravidlá, ako som zistil, dosť... Neviem. Už ma nebaví pozerať tá formula. Nie sú tam proste také zaujímavé preteky, že to napadajú sa vždycky. Na MotoGP je to tam také, no skoro stále. Keď je prvý sa obehuje, tak druhý s tretím, no. A na formule to je také, prvý 10 sekúnd, druhý stráca na prvého 10 sekúnd, tretí na druhého 20 sekúnd. A to je tak, no a to sa už nedá pozerať. Aj tie pravidlá, formuly nemôžu testovať a také sú maliny. What the fuck, nemôžu vyvíjať zo starého motora na nový. What the fuck? Ja neviem, čo ten Ferrari, či jak sa volá, Jožo Ferrari, ten čo vlastne tu Ferrari, či Ferrari. Formulu. Jak ho proste dačo mohlo také niečo napadnúť. Ty kokos, ale Fetel s Rosbergom idú po mne. Oooo, majú ma. Nie. Uuuu, som to prečoval. Zatiaľ vediem. A keď Fetel, no ja sa bojím toho Fetela. Na tej rovinke on vie tam... také niečo. Musím teraz ísť s vami... riskantne, no. Musím stále na... na pomyslí. Wow! Dobre. Hej, no a teraz Fetel. Tí dvaja... jak krásne bude na seba. A teraz tú rovinku som dole, ja dobre. Mám čas. Nie som vyhral aj Belgicku. No Belgicku teraz ja mi neviem, ale... ja mi to dneska sedím. Na tej trati. Poďme. Jak tie proste toto obľúbniky tam. Či vybrujú zvonia. Za mnou je Rosberg. No Rosberga sa viacej bude. No ja neviem, koho sa viacej bude. Ja sa bude, no na koži ma obehnú. Najlepší bol, keď že ma obehnú všetci. Dvaja. Alebo, jak som povedal všetci, že nabudú. Ja som išiel horšie ako minulé kolo. A tak minulé kolo som išiel. No tak daj, no. Yes. Jo, jak môže ísť takto Rosberg? Nemal by sa na mňa dotiahnuť. Nemal by, dámy a páni. Vyhrali sme. Druhá veľká cena. Vyhrali sme ju. Dámy a páni, ďakujem, že ste pozreli toto video. Ukončili sme to docela kráľovsky. Vyhrali sme. Logicky. Lebo môžeme. No a... ďakujem, že ste pozreli toto video. Ďalšie video bude Bioshock. A po ním zase Dead Space. Jej! Ďakujem, že ste pozreli toto video, tento špeciál za 50 odberateľov. Ďakujem, že ma stále pozeráte a podporujete. Komentujte, lajkujte, zdieľajte a čaute!